Záleží nám na tom, aby mladí ľudia zo Serede neodchádzali, aby tu mali priestor, kde dokážu osobnostne rásť, rozvíjať svoj potenciál a realizovať svoje nápady. Aby uverili tomu, že sny sa dajú meniť na realitu a že svojimi aktivitami dokážu pretvárať svet okolo seba na lepšie miesto. Aj toto bol jeden z hlavných dôvodov, prečo sme v roku 2015 založili komunitno-kultúrne centrum Priestor. Mladí ľudia vo veku do 15 rokov prechádzajú mimoriadne náročným obdobím svojich životov. Hľadajú si svoje miesto vo svete, v kolektíve, spoznávajú lepšie seba samých. Dospievanie často sprevádza pocit, že človeku nikto nerozumie. Práve preto je dôležité zdieľanie medzi rovesníkmi. Pocit, že patrím niekam, kde ma prijímajú a vnímajú moje potreby. Mojím cieľom bolo mladým dievčatám sprostredkovať zážitok, že nezáleží na tom, z akého prostredia pochádzajú. Ich vnútorná sila má obrovskú moc a každá z nich je výnimočná. A tak sa zrodil program Výnimocná. Pre mladé Seredčanky vo veku 13 až 15 rokov organizujeme neformálne stretnutia s rôznymi odborníčkami. Podporujeme ich v rozhodnutiach, sebapoznaní, empatii, ale aj v zdravom sebavedomí a sebarozvoji. Na Slovensku chýbajú podporné skupiny pre mladé dospievajúce dievčatá. Štatistiky potvrdzujú, že veľká časť týchto dievčat je ohrozená depresiou, trpí pocitom osamelosti a úzkosťou. Za posledné roky bol zaznamenaný významný nárast problémov súvisiacich s emóciami, koncentráciou a tiež poruchami príjmu potravy. Program ako je Výnimocná je práve preto skvelým nástrojom, ktorý nielenže vytvára bezpečný priestor pre zdieľanie pocitov, ale je aj priamou prevenciou pred rizikovým správaním. Do programu Výnimocná som sa zapojila preto, lebo už z toho názvu mi to prišlo veľmi zaujímavé, čo sa tu bude diať, a teda keď tu budeme iba my, dievčatá. Priestor som poznala už predtým a vlastne veľmi sa mi páčil a chcela som sa nejak zapájať do aktivít a socializovať a zároveň spoznať dievčatá v mojom veku a samú seba. Keď sme robili napríklad v tímoch, tak som ich počúvala a som zistila aj o tých ľuďoch viac, čo oni majú radi, čo ich baví, a tak viac ich spoznala. Vlastne to je zaujímavé, že sa dozvedať o tom, že akí ľudia sme sa tu zišli a každý sme iný a máme iné záujmy a vlastne sme si všetci spolu rozumeli aj napriek tomu, že sme odlišní. Podľa mňa sa žiadne dievča nemusí báť sa sem prihlásiť, pretože Priestor je naozaj bezpečné miesto, aj keď sa naskytne takáto príležitosť ako program Výnimocná, že treba ísť do toho a skúsiť niečo nové. V tomto ročníku podporíme ďalších 15 dievčat. Program trvá celý školský rok. Okrem práce s dievčatami formou rôznych workshopov, ktoré vedú odborníci z praxe, pracujeme aj s rodičmi, školami a širšou verejnosťou. Rôzne sprievodné podujatia, informačná kampaň a osveta sú neoddeliteľnou súčasťou programu Výnimocná. Náš priestor chcel byť od začiatku miestom, v ktorom sa prepájajú generácie, komunity, ale aj rôzne sociálne skupiny. A práve program Výnimocná v sebe toto všetko spája. Podarilo sa nám vytvoriť niečo, z čoho nemajú úžitok iba zapojené dievčatá, ale celá sieť naokolo. A my v Priestore veríme, že takto nejako by to vo svete malo fungovať. Že práve takto sa dejú tie dôležité malé kroky k pozitívnym zmenám v životoch jednotlivcov, ale aj celej spoločnosti.